Ochranári v Prešove pomáhali netopierom. Tento rok ich zachránili 100. Silnejších jedincov vypustili do prírody. Prebudili sa predčasne, keď boli vyššie teploty. Netopiere vylietli z úkrytov predčasne a oslabené sa ukrývali na chodbách panelákov či balkónoch. Potom, čo v prírode prišli o svoje zvyčajné skrýše, a to butľavé stromy, našli svoj domov na sídliskách. Na Slovensku máme 28 druhov, no a v podstate tieto raňajky hrdzavé hľadali nové prostredie a postavili sa úžasné paneláky, kde je kopec štrbín, otvorov, tak toto vlastne využili túto ponuku. Tohto sme našli my na štátnej ceste, zrejme spadol od vysílenia. Ochranári ho preniesli, chvíľu oddychoval a potom odletel. Bez pozorných obyvateľov by neprežili desiatky ďalších netopierov, ktoré požierajú napríklad aj komáre. Takže taký netopier dokáže vlastne zános vychytiť aj 2-3 tisíc komárov. Sú to aj druhy, ktoré indikujú zdravé životné prostredie, zdravý ekosystém. V podstate sú aj pomerne citlivé. Na stanici prečkali do jary. Pracovníci štátnej ochrany spolu s dobrovoľníkmi ich museli pred vypustením na slobodu poriadne dokrmiť hmyzom a červami. Vypustili ich v meste a časť aj vo voľnej prírode. Sílu odletieť však nemali všetci. To je malá výška, že rozmýšľať, či vôbec odletí. Musíme ešte trošku im dodať energie, dokrmiť ich, napojiť vodou, aby naozaj ako sa prichystali na to, že dokázali letieť. Najsilnejšia kolónia netopierov v Prešove žije na najväčšom sídlisku na Sekčove. Spoločenská hodnota netopiera, ktorý je chránený zákonom, je 166 €. Ochranári neodporúčajú chytať netopierov bez rukavíc. Môžu totiž rísť. Diana Murdzíková, RTVS.